Ale to bolo na objednávku. Holub ako taký bol na rozdiel od tých ostatných hrozný primitív, to treba povedať oproti, ja nehovorím, že to boli nejakí, ja neviem, mimoriadne inteligentní, ale určite, že tento holub bol naozaj patril medzi to primitívne také v tom organizovanom zločine. No a tak oni vybrali sa zrejme na objednávku, že dajú dole. To bol ten slangový výraz. A to tiež v tej Bystrici, to mám ešte takú perličku, poviem, s tým prednostom vtedy, čo s Tatravagonkou. Tak oni, rozumiete, išli strieľať na holuba. Lojzo Kromka, čistič a okrem Kromku Rohač. No Esa na vrahov jak hrom, ale bohužiaľ to sa stáva, zasekla sa im zbraň a samozrejme, že holub okamžite, a tým oni sa pohli, ale holub zbadal poznávaciu značku. Tá motorka bola kradnutá a tento holub si zapamätal tú značku, začal upodozrievať Kromku a okamžite sa spustil do odvety, že zabije Kromka má 3 bratov a tu sme mali aj v spise, že Kromka kontaktoval ľudí, ktorí by mohli byť s jeho bratmi, že varuj mojich bratov, lebo ten cigán, oni ho volali, že ten cigán sa chystá dať ich dole. 2 varovali a všetko v poriadku, ale ten tretí, ten nemal nič s nimi ani spoločné a zobrali ho do Vajkoviec, do vydretej vily, čo pomohli Ukrajinci, a tam ho do krvi dokopali s baganžami, Bado, Bata, asi sa pamätáš tiež na tú vraždu, a nad ránom, keď už svítalo, tak ho vyviezli na ceste 2. triedy. Už muselo byť tak, že sa báli, že ich niekto z cesty uvidí, ani neboli ďaleko od tej cesty a tam boli viacerí, asi 5, a každý do neho strelil a potom ho podpálili. Samozrejme, že sa to Lojzo dozvedel, preto som ja Černákovi povedala, Lojzo Kromka mal dôvod, ale Lojzo nemohol vojsť, toho by spoznali, ten mal, ľutujem, že som z tých spisov, však to sme mali tie také albumy týchto zločincov, by som vám to poslala kolovať, ale možno niekde to ešte z archívu a raz uzrie svetlo sveta. On mal takéto, ja by mohol spoznať, ale Rohač bol majster prevlekov pri jeho domovej prehliadke v Leviciach. Bolo nájdených asi 300 parochní, toľko isto čapíc od Franz Jozefa. Tak ja som to tomuto Černákovi všetko vyrozprávala, že ako to bude, kto mal motív. A on ma počúval a ja mu hovorím, že Lojzo musel byť dole v garážach a Kromka Rohač strieľal. A on mi hovorí, hovorím, ale keď už išli na Kramáre, keď vedeli, že holub prežil, už tam museli byť obidvaja. Černák, tak ako tu sedíme, mi povedal, boli tam 3. A ja mu hovorím, bol to policajt, že nie. A ja hovorím, a poviete mi to, a povedal mi, bol to Siskár. Ak si pozriete druhú časť toho filmu o Černákovi, tak tam v podstate je jedna scéna, kde Sviechota, o ktorom ja tvrdím, a môžem to povedať aj pred Medzinárodným súdom v Hágu, že som ho považovala za takého istého zločinca, hoci bol v Slovenskej informačnej službe. Mal prsty takmer v ovplyvňovaní veľkého množstva vražd, až tak, že mali kontrolu pod týmto. Pikovali proti sebe tie skupiny aj z vymyslených dôvodov, aby sa dávali dole, keď im už veľmi zavadzali. Takže toľko by som chcela povedať, že on mi povedal, že ja vám to meno poviem pri protokolárnom výsluchu.
Ja som vtedy si povedala, to mohol byť jedine Sviechota a tento film, najmä tá druhá časť, mi vlastne potvrdila okolnosti, role, úlohy Slovenskej informačnej služby, ktorá mala proti tomuto všetkými prostriedkami bojovať, tak naopak, tak vlastne s nimi takýmto spôsobom manipulovala aj pre svoje účely. Tak toľko k tomuto Černákovi. Ešte potom môžeme to Gustava Sliňanského, neviem, či... Ak sú detaily, no. Raz. Ja by som len doplnil, že čo Mikuláš Černák získal vraždou Holuba. Mikuláš Černák vraždou Holuba, tam on zabil 3 muchy jednou ranou, doslova. Ten Lojzo Čistič, ako sa volá, Alojz Kronka, ktorý bol akýsi zábijak, tak ten bol až produkt toho boja. Mikuláš Černák, keď sa rozhodol zabiť Holuba tým ozajstným dôvodom, najprv prišla objednávka od Ondreja Žembu. Potom Ondrej Žemba mal vtedy totižto strach, lebo Milan Reichel bol na úteku a Holubovci mu tam chodili robiť bordel do Popradu. Tak nejakým spôsobom si prišiel k Mikulášovi Černákovi vyriešiť, že ak mu teda pomôžu, alebo mu chceli zobrať aj mesokombinát v Prešove, myslím, a tak mu chceli zobrať mesokombinát a tak ďalej, tak on mal strach z Holubovcov a išiel za Mikulášom Černákom, či mu pomôže, lebo že bude ho vyriešiť nejakým spôsobom, že z toho bude slušné na kávu. To Ondrej Žemba povedal, ak si ho pamätáte, ja som si robil kedysi rozhovor, to je taký ten pán s takým čapatým nosom, on už dnes nežije, ja som si robil rozhovor v Chorvátsku. A keď zabil potom Holuba, zabil aj preto, aby si vedel na miesto dosadiť Kolárika, takže ovládol 2 muchy jednou ranou, aj to východoslovenské podsvetie, aj popradské podsvetie, a potom ešte si zazichroval služby Čističa tým, že ten, keď Holub chytil tie nervy a zabil mu toho brata, čo mu rozstrelili, ako pani Mišiková spomínala, tak si teda tou vraždou zazichroval aj služby Čističa. Ale to sú také veľmi špecifické detaily, to je len pre vysvetlenie, že ako Mikuláš Černák získaval každou vraždou akýsi benefit. On nerobil tie vraždy z nejakého nerozumu, z nejakého rozmaru, ale ako to bolo aj v prípade Šátorovcov alebo iných skupinách, ale on skutočne každou vraždou niečo sledoval. A toto je aj v tom filme. Áno. Naozaj sa ten celý dej odohráva od Mikyho až k Černákovi spôsobom, že on začína tam ako drevorúbač, niekde v lese s tým svojim bratom Vladom, kde stále nadávajú, že by sa im tie peniaze hodili, lebo oni v Nemecku pracovali ako drevorúbači, aby si zarobili na úvod. A vtedy ten ich otec ochorel, bol trošku alkoholik, tak mal také zdravotné problémy a práve boli v Nemecku, myslím, že keď umrel a vrátili sa späť, aby pomohli tej svojej mame, Avrelii, myslím, tak oni jej prišli pomôcť a vtedy Mikuláš Černák si priniesol nejaké peniaze z Nemecka a začal robiť tie autobusy. On bol na začiatku naozaj autobusár a rozvážal ľudí, rozvážal babky po všelijakých tých akciách, kde sa chodia modliť. A týmto si ako keby na úvod začal zarábať, no ale popri tom spoznal tých chlapcov z Telgartu a Miloša Kaštana, ktorý bol veľký špekulant, bol mesiar ako každý z tých mesiarov v tej dobe a ten ho akýmsi spôsobom naučil robiť peniaze na podvodoch. Takto Mikuláš Černák postupne získaval akýsi rozhľad o tom, ako zarábať peniaze a vtedy naskočil, on bol samozrejme expert, ale vtedy naskočil na ten vlak toho organizovaného zločinu a začali robiť väčšie a väčšie peniaze. To v tom filme je koniec koncov vidieť. A tým vraždám prešli až postupne. Prvá vražda Mikuláša Černáka, ktorej on pričuchol, tak on ani nevedel, ako sa pri nej nachometol. Bolo to zo strany Alojza Házyho, ktorý si išiel vyriešiť akúsi neveru a povedal Mikimu, že poď so mnou, idem za Bojkunom. Ten býval v dedine, myslím, že boli dokonca nejaká rodina a on
mu chodil za ženou počas toho, ako Alojz Házy bol vo väzení. A zobral len tak Mikyho, že poď so mnou, poď mi pomôcť, idem ho postrašiť, lebo mi chodí za ženou. A tak ho zobral na jedno odľahlé miesto a Miky tam nechal vykopať brata jamu, že tam ho vystraší pri tej jame, že už to asi nikdy robiť nebude. No ale Alojz Házy, jak tam priviedol toho Bojkuna, tak ho rovno strelil do hlavy a hodil ho do tej jamy. A to bol taký ten začiatok toho, keď Mikuláš Černák pochopil, že hups, tak aj toto sa dá. No ale druhá vražda už bola preto, lebo jeho brat bol predsa len taký divokejší, jednoduchší a v jednej krčmovej bitke dobili v Telgarte jedného Telgarťana, Schwarzbacher sa volal, a keď ho dobili, tak Krčmára až potom zabili, áno. Krčmár bol svedok. Schwarzbachera dobili, zabili a zadržali Vlada, Mikyho brata, a tým vtedy Miky prvýkrát vlastne si objednal vraždu, lebo Mikyho brata zadržali na základe svedectva toho Krčmára. Takže to bol spôsob, keď Miky pochopil, že už môže aj on vraždiť, respektíve bude vraždiť, keď za účelom nejakého zisku, ale prvýkrát to bolo kvôli bratovi, aby ho dostal z väzby. A toto všetko je v tom filme potom vyobrazené, keď sa spustili tie rôzne zabíjania, tak tie boli primárne za účelom ovládnutia teritórií jednotlivých na Slovensku. Ja by som ešte k tomu Mikulášovi Černákovi ako osobnosti. To je človek, ktorý dlhodobo ako odmietal tú spoluprácu. A to bolo vlastne, to vychádzalo vlastne z toho, že to sa v tej skupine nerobí, že keď nikto nebude vypovedať, že nebude sa to vedieť. Nerátal samozrejme s tým, že ostatní, ktorí dnes sa tvária, pozrite sa, Kán dostal 9 rokov, 3 roky. Ja nemám proti Kánovi, ja toto hovorím ako objektívny fakt, aby ste rozumeli. Že na jednej strane sa tu bavíme o tom, že toto hovorím v kontexte tej žiadosti o podmienečné prepustenie. Ja som sa k tomu už viackrát po odbornej stránke vyjadrovala a aj pri pochopení verejnosti, že povedia, že za toľko vražd by sa nemal dostať von. Ale ste práve už počas tohoto obdobia, keď študujete a aj prídete vy sa musíte riadiť zákonom, nie verejnou mienkou. A ak raz zákonodarca ustanovil, že za akých podmienok sa môže dostať, tak v kontexte tej mojej praxe si poviem, a kde sú tí ostatní, ktorí boli v tej skupine? Ten je vonku, má 9 rokov náramok, lebo čo? A bol takým istým, nech sa netvária, že aj tí, ktorí vyšli už dneska sú vonku, jak Slavo. A oni to dnes chápu, ako keby tu len on bol. No keby nebolo vás, ktorí ste tú skupinu tvorili a nemali z toho benefity. Poviem príklad. Zavraždia, že ja som v klinike si robil tú besedu s tými mafiánmi, tam som sa zúčastnila, to zorganizoval túto pán Mego a zrazu sa tam všetci tvárili, jak panenky Márie Orleánske, že to nič, to ako oni majú tú tendenciu, že to nič, to ten šéf tej skupiny, no určite. Však všetci sa triasli a báli. A ja som potom tomu jednému, ktorý bol z jeho skupiny a takto sa tvárila tam balácha verejnosť, že dobre, ospravedlím sa, urobím nejakú tú kritiku vlastnej osoby, poviem, že bola taká doba. Ale nie, že ja nič, ja náhodou neviem. A ja som, keď sa takto, ja som mu povedala potom by the way, lebo nemohla som predtým vôbec cez to, hovorím Slavo, že my sme dlho, on bol aj na tej previerke výpovede, tej previerky svojej výpovede v tých miestach, kde sa Šimanek schoval. A ja mu hovorím, počúvajte, už prestaňte s tým, že ja keby ste sa na to kúkali, alebo teda prepáčte, pozerali spoza plotu, lebo počúvajte, a vy prečo ste si zobrali o to po vražde toho
Grzegora Šimaneka, jeho tenisky a potom ešte išli na Kanáre s oným. Ja vám len chcem povedať, že aký bol rozdiel medzi tým, že keď niekto bol tam tým vojakom alebo bol v tom ušom, tak dneska sa tvária, ako keby neboli ani súčasťou a veľmi pevnou súčasťou. Preto to boli organizované skupiny. No, takže dodnes nie je odsúdený a dobre a nikomu to nevadí, že to 3 roky trčí na tom súde. Tak môžeme sa ešte teda dostať k tej, ja si myslím, k tomu filmu. Teda uvedenie tých dvoch dielov toho filmu podľa môjho názoru odráža dobu. To je jeden z odkazov, čo verejnosť nechce chápať, chápu to ako nejaký benefit pre Černáka. A určite, že kto má informácie, vie, že on ani s tým pôvodne nechcel súhlasiť až prípadne po tom, čo bude rozhodnuté o tej žiadosti o prepustenie, o jeho žiadosti o prepustenie z toho výkonu, podmienečné prepustenie z výkonu trestu slobody. Ale ja chcem len toľko povedať, že ten film podľa môjho názoru, a to je odkaz aj pre vašu generáciu, že ako sa môže pri búraní nejakého právneho systému, pri dôslednom neuplatňovaní práva dostať do situácie pri zmene pomerov v krajine, ktorá môže viesť k rôznym takýmto negatívnym javom. A ja len toľko by som chcela povedať, že presne opisuje dobu, v akej sa toto dialo. Viete, právo je... Ja som absolventkou strednej ekonomickej školy a keď som si podala, to boli 4 triedy, tam len jedna z jednej triedy a ja som sa hlásila na právo. Tak každý predpokladal, že keď študujete ekonómiu, že pôjdete na vysokú školu ekonomickú. No ale mňa to právo, ja som už na tej strednej škole bolo zaujímavé, som čítala detektívok, ale nie tak, aby mi to pomotalo nejakú predstavu o tom, ale bolo to zaujímavé hľadať ten spôsob a vždy ma to ťahalo k tomu trestnému právu. A keď sme prišli na tú strednú ekonomickú školu, tak sme mali 2 roky základy československého právneho poriadku. A pamätám sa aj na meno profesora, pán Miterko, a on začal tú hodinu tých základov československého právneho poriadku, že asi sa čudujete, že na ekonomickej škole a že základy československého právneho poriadku, ale že ja vám poviem tak, že to je veľmi dôležité to právo, lebo ešte v tele matky je plod chránený zákonom a ešte aj po vašej smrti nastúpi právo. A to bolo tiež také zaujímavé a vždy si na to teraz spomeniem. Nikdy ma to neprestalo baviť. Nie je to len o memorovaní, je to aj o takej práci s ľuďmi a možno pomoci tam, kde je to treba a hotovo. A toto chcem len povedať, že je to odkaz aj doby, ktorá tu bola, toho chaosu v ekonomike a že jednoducho nedostatok pozornosti venovaniu na rýchlemu a správnemu nastaveniu právneho systému. A potom ja chápem verejnosť, že za toľko nech si ocení. Ale ak raz zákonodárca určil, že po výkone 25 rokov trestu odňatia slobody, po odpíkaní 25 rokov máte možnosť podať žiadosť o prepustenie, tak je to raz zákonná podmienka, ktorá musí byť prvá splnená. Preto to hovorím, že áno, verejnosť to je v poriadku, nech si hovorí, čo chce, ale právnik nemôže podliehať tlaku verejnosti, ale musí sa riadiť v prvom rade zákonom, či to zákon umožňuje, či to nie je protizákonné. To je ad 1 a 2.
odrátajme si každý z nás 26 rokov zo svojho života, aký sme boli vtedy, aký sme dnes. Černák vykonával v 2 najťažších väzniciach. Myslím, že aj Mária Terezia by sa čudovala, keby došla do Leopoldova, že táto väznica ešte stojí. To nie je Breivik, ktorý zavraždí 80 ľudí a má posilňovňu a toto je 23 hodín v samotke. Na to potrebujete mať veľmi veľkú disciplínu, aby ste si tam nenarobili problémy a tak ďalej. Hovorím to v kontexte vôbec k otázkam väzenstva. U nás väzenstvo zaostáva mílovými krokmi za priemerne vyspelými krajinami, nie len Európy samozrejme. Takže toto je ďalší problém. A potom dôležitou podmienkou, aby bol nejaký ten žiadateľ v takomto prípade úspešný, je, aby mal psychiater, nie jeden, psychiatri, psychológovia vypracujú znalecký posudok. Mne boli zaslané znalecké posudky Černáka v roku 2017, konštatovali znalci, ale to nie, že on si dal robiť a že nejakí známi mu to popísali, áno. Ale toto bolo na žiadosť orgánov činných v trestnom konaní, aby sa zistilo, že z akého motívu začal vôbec spolupracovať a tak ďalej a do akej miery sú vierohodné tie jeho výpovede, keď znalec nie, ale z toho vyšetrenia vyplýva nejaká tá fabulácia. A už posudky z roku 2017 nasvedčovali tomu, že je resocializácia dovršená a že takmer nie nejaké percento toho, ktoré by mohlo viesť prehláseniu, že by mohol ešte páchať trestnú činnosť. To asi aj z toho logického hľadiska príde, ak ho pustia do iného sveta. Čiže to nie je ľubovôľa. To nie je ľubovôľa toho sudcu, že ho prepustí, lebo sú formálne splnené podmienky. Okrem toho je strašne dôležité hodnotenie s ústavou o priebehu výkonu trestu odňatia slobody počas celých, ja neviem, teraz 27 rok. On sedel v tej Ilave, dokonca odtiaľ ho nedali preč, ani keď rekonštruovali tú ďalšiu Marabiznu, lebo inak to ani neviem. 17 rokov na samotke. 17 rokov na samotke, 23 hodín vnútri, hodinu voľno. Ja to nehovorím ako ospravedlnenie, ja to vyslovene ako spravodlivé vyhodnocovanie podmienok, ktoré v tomto štáte sú stanovené či už na podmienečné prepustenie, alebo na spôsob výkonu trestu odňatia slobody. No a tá druhá vec je, že vy keď vykonávate ten trest odňatia slobody vo viacerých ústavoch, tak nie je, že jeden ústav to vyhodnotí. On je teraz v Leopoldove už dlhšiu dobu, ale leopoldovský riaditeľ toho ústavu na výkon trestu odňatia slobody dostane podklady za tie roky, čo sedel v Ilave a to vyhodnotí. Ide tam o spôsob prístupu k dodržiavaniu toho režimu, ktorý tam je nepochybne presne daný od ranného vstávania až po zasnutie svetla večer. Potom je tam vzťah a spôsob správania vo vzťahu k iným spoluodsúdeným. Rešpektovanie celého toho poriadku, ktorý je tam nariadený na ten výkon trestu odňatia slobody. A toto sú tie podmienky. A to ešte samozrejme, ak by súd mal tieto podklady také, na ktorých by bolo možné ho prepustiť, tak dostane 10 rokov skúšobnú dobu, v ktorej môže mať, ja neviem, od hlásenia sa probačného, mediačného úradníka, od nosenia náramkov na 3 roky, o obmedzeniach pre tú osobu
v takom slova zmysle, že sa nesmie stretávať s určitou osobou, ktorá bola buď nejakým svedkom, alebo boli spolupáchatelia. Keby tam bola tendencia, bola kedy pred toľkými rokmi k užívaniu. Ja len chcem zdôrazniť jednu vec, že právo má takých niekoľko takých dobrých zásad a takých, ktoré sú ešte od starého Ríma. Za prvé, že nikoho netrestáme za to, čo spravil, ale za to, pričom sme ho chytili, ergo, čo sme mu zákonným spôsobom dokázali. A to mnohí opomíňajú. Bolo to evidentné aj teraz medzi vyšetrovateľmi bývalej Národnej kriminálnej agentúry a veľmi, by som povedala, neprofesionálnym prístupom k výkonu dozoru prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry. A to je teda jedna vec. A druhá vec je tá, že v podstate žiaden právnik, ktorý sa zaoberá takto dôležitou agendou, nemá právo cez ten prehľad tej závažnej trestnej činnosti prejavovať svoju nenávisť alebo svoju nevôľu voči tej osobe, pretože na toto nám zákonodarca ani ako prokurátorovi, ani ako vyšetrovateľovi nedáva oprávnenie a musíme to brať z toho pohľadu, čo sme mu dokázali a žiadať tie spravodlivé odsúdenia alebo spravodlivé tresty, ale nie mať v sebe nenávisť voči ľuďom, ktorí odjak živa na svete sa trestná činnosť pácha sa aj dnes. To neznamená, treba ju potláčať, treba preto všetko urobiť a odstrániť aj tie kriminogénne faktory. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne sa pýtajte tak, ako keby sme sa toho poznali. Ja im ešte poviem o spravodlivosti, takže ja som sa s Mikulášom Černákom spoznal v roku 2015, keď mi prišiel anonym do redakcie, že mu nechcú vykopávať zavraždených ľudí po prelomení jeho mlčania. Tieto prípady boli marené zo strany vysokého policajného funkcionára, nielen policie, ale aj prokurátora. A ja poviem aj mená, bol to pán Lučanský a bol to pán Šufliarský, robili obrovské problémy títo ľudia. Kvôli Kánovi, aby ste vedeli. Áno, všetko bolo kvôli Jánovi Kánovi. A ja som na tomto prípade vtedy začal dosť pracovať. Zoznámil som sa teda s Mikulášom Černákom, ten mi zaslal všetky informácie a ja som na základe jeho informácií a popisov začal chodiť do terénu a začal som jazdiť na miesta, kde on mi poukázal na to, že sú ešte stále zakopaní, nezvestní, zavraždení ľudia. Títo ľudia ale mali zostať vo svojich hroboch až do premlčacej lehoty 20 rokov od vraždy. To znamená, že títo ľudia, ktorí marili toto vyšetrovanie, respektíve bránili tomuto vykopávaniu tých zavraždených ľudí, tí ľudia boli zavraždení ľuďmi, ktorých tí dvaja funkcionári a ďalší funkcionári chránili. Mali urobené totižto, Mikuláš Černák nebol odsúdený celkom, by som povedal, férovým spôsobom, čo sa týka trestného práva. Bol odsúdený na základe svedectiev jeho najbližších ľudí. Bol to Jan Kán, bol to Miloš Kaštán, bol to aj Milan Reichel, boli to aj bratia Melovci a tak ďalej a tak ďalej. Jeho najbližší ľudia, ktorí sa s ním podielali na najzávažnejších zločinoch. A títo ľudia dostali od pánov funkcionárov benefity, dohodu takú, že oni nebudú za tieto skutky stíhaní. Ja, keď som o tomto začal písať a chodil som na tie miesta a poukazoval som, kde sú stále zavraždení ľudia, no postupne mne aj tí príslušníci NAKA, ktorí sa potýkali s tlakom týchto funkcionárov, lebo im chodili na porady a boli dosť atakovaní z ich strany, že nemajú dôverovať Mikulášovi Černákovi, aby sa do toho nemotali, že to nie je ich prípad a nestarali sa do týchto vecí, tak títo títo príslušníci NAKA, ktorí vtedy začali so mnou pracovať na týchto vraždách, tak nakoniec prišli na tie miesta a vykopávali, ale boli prudko atakovaní zo strany týchto dvoch funkcionárov. Dôvodom bolo to, že Jan Kán mal napríklad sľúbenú absolútnu beztrestnosť za to, keď usvedčí
Mikuláša Černáka a ostatní mali takisto sľúbenú. Ani Milan Reichel, ktorý sa zúčastnil 5 bratích vražd, si nikdy neodpíkal za žiadnu vraždu ani jeden deň, tak ako je to dodnes s Karolom Melom, ostatnými, za ktorého si inak pani Mišiková tiež užila svoje a na konci skončila na prokuratúre a tiež ju atakovali rôznymi anonymnými listami o tom, že je skorumpovaná a tak ďalej. A to všetko boli tie ataky tých ľudí, ktorí marili toto vyšetrovanie. A nám sa nakoniec podarilo vykopať 4 zavraždených ľudí. Ja som bol zo strany funkcionárov nakoniec tiež atakovaný spôsobom, že trpezlivosť došla, prídu ľudia z Rakúska, urobia so mnou čo treba, ak neskončím s písaním. Takže aj takéto sme si zažili. Ja som to vtedy s pani Mišikovou komunikoval, sme sa stretli v pizzerii v Bratislave, som jej povedal, že som bol zo strany vysokého policajného funkcionára doslova atakovaný vyhrážkou smrti. Išiel som vtedy za Tiborom Gašparom, podával som trestné oznámenie u Tibora Gašpara na tohto funkcionára. Povedal som, spíšme trestné oznámenie, dajte na mňa ITEPka, odpočúvacie zariadenia, chytíme ho pri čine, lebo on povedal, že ešte ochotný sa so mnou stretnúť, ale že už to je posledná moja šanca vôbec. Takže ja som ho chcel chytiť priamo pri čine, chcel som na seba posluchy, aby som išiel za týmto vysokým policajným funkcionárom, ale toto sa už nikdy ani zo strany polície nekonalo. Naopak došlo k dohode medzi týmto policajným funkcionárom a mojim zamestnávateľom a dohodli sa, že upracujú kauzu Gorila a mňa vyhodili zo zamestnania a zabezpečili, že ja sa nebudem môcť svojej žurnalistickej činnosti venovať naprieč celému spektru médií na Slovensku. Stalo sa ešte to, že mi zavolali mi zo Smečka, že či by som tam neišiel. Zase boli zo strany Penty atakovaní, že vy idete proti nám, toto si nedovolujete. Zamestnali ma potom v Markize, na chvíľu prišla Monika Jankovská, stretla sa so šéfom Markizy na Kolíbe, dokonca o tom vypovedala v kauze Burka a povedala, že stiahne všetky trestné oznámenia na Markizu, ak ma vyhodia. Takže naozaj zabezpečili to, že ja som sa nikde nemohol zamestnať. Nakoniec samozrejme môj štýl boja bol taký, že ja sa nikdy nezlomím pred týmito ľuďmi. Ja spravil som si vlastný portál, vlastný web a začal som písať bez toho, aby som mal z toho akékoľvek peniaze, ale proste začal som písať na svojom vlastnom portáli a títo ľudia ma nikdy nezastavili. Nakoniec som sa potom vrátil späť do hry a dnes samozrejme navštívil som Mikuláša Černáka niekoľkokrát. Ja musím za seba povedať, že tento človek ma nikdy v ničom neoklamal. Správal sa veľmi férovo, naopak Jan Kahn ma vyzval na stretnutie, bolo to po súde tu na Banskej Bystrici, práve v kauze Šimaneka. A sme tam stáli vonku, rozprával som sa s Jožkom Kandarom, ktorý je dnes prvý námestník generálnej prokuratúry, vtedy prokurátor, ktorý dozoroval práve kauzu Šimanek. Áno, a tiež mi práve ďakoval, že je veľmi vďačný za môj mediálny tlak na túto kauzu a dokázali sme Jana Kahna dostať až do obžaloby, napriek tomu, že 3 vraždy mu boli zastavené zo strany prokurátorky pani Sopkirkovej. Takže tam sme tiež zažili svoj boj a urobili dokonca proti mne tlačovú konferenciu, že ja nejakým spôsobom velebím Mikuláša Černáka, že čo si to tu vlastne dovolujem a že ja by som mal pánovi Šufliarskému ďakovať za to, že oni zavreli Mikuláša Černáka. A ja som sa tedy obratil na Šufliarskeho, prenašalo sa to vtedy aj na TA3 priamo prenose a hovorím mu, pán Šufliarsky, za čo vám mám ďakovať? Ja som strávil teraz 3 mesiace v teréne prácou na Černákových vraždách a stretol som 6 vrahov vonku. A že ja hovorím, ja tiež autobusárovi neďakujem za to, že ma odvezie. Vy si robte svoju robotu a zavrite týchto vrahov. Čo tam robí Jan Kahn, čo robí Milan Reichel, čo robí Sklenár a ďalší, začal som ich tam vtedy menovať. Proste všetci vrahovia boli vonku, okrem Mikuláša Černáka. Mikuláš Černák sedel za zločineckú skupinu sám. A toto bol problém celej justície, na toto som poukazoval.
Podarilo sa to dotiahnuť aspoň niekam, ale vykopali sa ľudia, to je strašne dôležité, že aspoň pozostali môžu zapaliť sviečku niekde na ozajstnom hrobe a nie pri fiktívnej tabulke, ako to mnohí ešte stále majú. Ale s Mikulášom Černákom sa teda dodnes poznám, bol som na návšteve za ním asi pred 4 mesiacmi. Debatovali sme samozrejme aj o jeho prepustení. Áno, Mikuláš Černák skutočne už má za sebou psychologický posudok, splnil všetky náležitosti, ktoré mu vyplývajú z tých povinností, ktoré musí splniť voči súdu, aby mohol žiadať o predčasné alebo o prepustenie z výkonu trestu odňatia slobody po odpíkaní si 25 rokov za mrežami. On splnil naozaj programy, 2 resocializačné programy, ktoré absolvoval, dneska pracuje v kuchyni, robí vedúceho v kuchyni, riadí to tam, teda nejakým spôsobom obklopil sa ľuďmi, ktorým dôverujú, on mi to tak osobne povedal. A áno, uprace sem tam aj nejakého Kočnera a tak ďalej, on si naozaj vládne svojím spôsobom, on má istý druh charizmy, o ktorej si môžeme potom pobaviť. Je to špecifický človek, strašne ambiciózny, ale splnil všetky náležitosti a ako prvý na doživote odsúdený, áno, ako prvý na doživote odsúdený človek dostal súhlas od riaditeľa väznice. To sa nikdy v histórii predtým nestalo. Tento súhlas sa podpisuje až na základe nejakého konzilia, ktoré tam zasadne, nejaká porada tých ľudí, ktorí s ním pracovali za tie dlhé roky a oni všetci sa musia oni všetci musia vyhodnotiť, či naozaj sa môže aj riaditeľ väznice podpísať pod tento súhlas. Potom nasledovalo samozrejme to psychologický posudok, ktorý nariadila prokurátor a teda súd. Tento si už nechal vykonať. Vyzerá, že resocializačná prognóza je dobrá a teraz 2. apríla bude v Piešťanoch sa rozhodovať o jeho prepustení, kde samozrejme bude. Takže áno, sudca, ako už pani bývalá prokurátorka pani Mišiková povedala, nemá svoj voľu. On musí rozhodnúť na základe toho, čo mu tam je dodané. On nemôže povedať, že viete čo, no splnili ste všetko, ale poškriapi sa po zadku a potom povie, že ale na základe toho, čo ste napáchali v minulosti, ja vás neprepustím. No, to nemôže urobiť, ale urobí to. Môj predpoklad je, že to urobí. Posunie to na druhý stupeň, na kraj. Ak bude sudca normálny, tak mu asi ho prepustí. Ak naozaj podľahne verejnému tlaku, ten tlak je obrovský verejný, Mikuláša Černáka neprepustí opäť zrejme s tým istým odôvodnením, aj keď môžu argumentovať aj vraždu Suržina, ktorú to teraz nemá ukončenú, ale o tej sa môžeme baviť zvlášť. A v tomto prípade, ak opäť vyriekne verdikt, že za to, čo ste napáchali v minulosti, ja vás opäť neprepúšťam na slobodu, pôjde táto vec na ústavný súd. A ústavný súd už musí vyrieknúť, že Mikuláš Černák nemôže byť stíhaný dvakrát v jednej veci. A áno, môžeme sa o tom baviť, aká je, či to je správne, či to nie je správne. No dvakrát v jednej veci, že vás nemôžu odsúdiť za tú istú vec, na ktorú ste si odpíkali výkon trestu odňatia slobody. A môžeme sa baviť, že v emocionálnej rovine o tom, že ako sa na to môžu pozerať pozostali, ako na to môžu vnímať ľudia, spoločnosť a tak ďalej. To je jedna rovina emocionálna. Ak sa budeme baviť v emocionálnej rovine, tak musím povedať, jasné, že by mal zostať na doživotie. Ale aj Ján Kahn, Milan Reichel a ďalší, ktorí sú dnes vonku a ktorých stretnete tu v Banskej Bystrici. A keď sa Ján Kahn rozhodol so mnou sadnúť za stôl, tak ma potiahol tam do barunky a posadil ma proti sebe a hovorí, ja som Jano, a podal mi velice ruku, začal mi týkať, OK, tak sa pobavme, ja som Ivan. Tak sa ma pýtaj, čo chceš. Hovorím, ja sa môžem pýtať, čo chcem, no tak si to poďme vysvetliť. A ja mu hovorím, že poďme. Tak mi povedz, kto zavraždil bratov Gromusovcov. A on hovorí, no však to bol Černák. A začal tam mi ukazovať, ako ich Miky akože postrieľal. Áno, a že ich postrieľal, že sa tam strhla trma vrma, začala sa tam streľba a všetkých Miky postrieľal. Hovorím, dobre, Janko, tak sa teda bavme Jano. Tak, podľa pitevnej správy nebol ani jeden z bratov Gromusovcov zastrelený. Čo mi teraz na to povieš? Tak ja neviem. Tak potom na čo si tu chceš so mnou sadnúť a hovorí mi o tom, že ja som ti zničil život. Lebo on
naozaj verejne všade hovorím a výsostne nenávidí. Je to inak dnes jeden mocný človek tu v Banskej Bystrici. A kaviareň tu má. Všetko, on je strašne mocný, naozaj. Môžeme, ja som pripravený. Pozdravíme ho. Takže naozaj tento človek sa tu dneska hrdí, aký je mocný a niekto sa ho má báť, ale ja toto odmietam a myslím si, že tak ako ten Černák by mali sedieť všetci na doživote. Pardon, ja ešte len dodám k tejto osobe toho Černáka jednu takú poznámku, že ja si ho pri všetkých tých úkonoch, kde som bola prítomná, nepamätám, že by sa nejako k vyšetrovateľovi alebo k prokurátorovi, kde ja som bola prítomná, že by sa choval neadekvátne, že by demonstroval nejaký taký surovší spôsob komunikácie, alebo že by nás napádal za to, že vykonávame tie svoje funkcie. A musím povedať, že ja som to aj v tej knihe proti zločinu napísala. A to treba povedať, a to vyplýva aj z tých posudkov, ale ja som si to myslela už s ohľadom na veľmi dlhodobé študovanie tých materiálov okolo neho a okolo tých jeho kumpánov. Je to vnútorná, veľmi silná vybavenosť osobnosti. Ja som to tam v tej knihe napísala, že ja som z tej prítomnosti a z vnímania toho jeho spôsobu komunikácie, jeho prístupu dostala k záveru, že to je jedna osoba, ktorú pošlete v krátkých gaťách, to tak poviem nespisovne, do pralesa a on o 3 týždne vyjde, nič nemá iné, ale 3 týždne vyjde a tu bude mať nejaký úlovok. Veľmi silná vnútorná osobnosť a preto si myslím, že aj tak dlhé obdobie v tom lochu, teda v tej mase, dokázal sekať tú latinu, lebo inak by mu nikto nedal. Prosím, zoberte toto, že to nie sú že naše väzby na ňo také, aby sme ho tu ospravedlňovali, alebo aby sme mu fandili, No, ale sú aj takí, čo si to myslia. Ale viete, spravodlivosť je aj to, každému priznať, čo mu právom patrí. A ak raz mu právom patrí zákonné ustanovenie, že môže byť, a ak tie podmienky budú splnené, tak ja nechápem, prečo by toto malo byť nejak ovplyvňované. Áno, verejnosť si môže myslieť, čo chce. Verejnosť naozaj. Ale o to je tu súd, verejnosť zabezpečila mnohé lynče a všeličo možné, takže nie od každého možno očakávať, že si osvojí stanovisko z odborného pohľadu, ale z toho si netreba nič robiť. Tak toto je. Áno. Pýtajte sa. Áno. Prvú by som mal v osobne reagovať, lebo zo všetkých tých rozhovorov a videí, tak vyznieva ako taký anjelik, ktorý vlastne boli... No veľmi, áno. No. Tak sa chcem či teda niečo nasvedčuje tomu nejaké skutočnosti, že by možno ako minulosti bol spáchal, alebo si uvedal viete čo, on bol pevnou súčasťou, ja som bola na tej, poviem aj to teda ako plasticky, on bol pevnou súčasťou Černákovskej skupiny. Ten hotel Gerlach, on čo mu na očiach videl, tomu splnil. A pamätám si, že keď tam bola rekonštrukcia tej vraždy Gustava Srivenského v tom hoteli Gerlach, veď on im poskytol celý ten hotel. Vy si myslíte, že Reichel nevedel, čo tam oni idú robiť? Že si to idú prezrieť a exkurziu urobiť. No a Reichel mu zobal z ruky
je to človek, ktorý žil z toho, že robil tie silové športy, respektíve to karate, alebo čo on robil. Kulturistiku. A art wrestling. Počúvajte, a za vrchol primitivizmu a obraz Reichela, ktorý z Černáka dlhodobo žil, to si povedzme na rovinu, ten hotel by v živote nebol utiahol, aj to je značorovaný, jak sa hovorí. Poviem, hotel získala jeho mama Áno, hotel získala jeho mama ako HZDS, z HZDS a oni získali 2 hotely, vtedy bol hotel Gerlach, hotel Poprad a obidva získali, ako ona bola funkcionárka HZDS v Poprade a jak sa to vtedy volalo, odkúpili od štátu. Áno. Takže, ale tomu vám ešte poviem, že o nej sa hovorilo, myslím si, že oprávnene, že ona je väčšia mafiánka, ako oni všetci dokopy v ekonomickej trestnej činnosti. No, ale chcem vám povedať tú príhodu. V tom hoteli Gerlach sedel pri okne, smerom na cestu, ako sa vchádza, sedel Černák, tam bola konfrontácia, medzi iným bola teda rekonštrukcia toho a tam sme boli v tej malej miestnosti, kde sa to odohralo, ale aj v tej veľkej hale hotela Gerlach, kde došlo ku konfrontácii, bola nariadená konfrontácia medzi Černákom. Černák sedel, vtedy už bol v base aj so Samuelom, ktorý bol sudcom tu v Banskej Bystrici, ktorý ale vtedy ho už zastupovali ako advokáta. Ja som tam bola z prokuratúry, boli tam vyšetrovatelia, neviem, ktorý kolega alebo kolegyňa a ten Reichel, keď mal tomu Černákovi do očí sa dívať, a ja som si špeciálne všímala, lebo aj to neverbálne správanie vám veľa vypovie ľudí o tom okamžiku alebo o tom človeku ako takom. A on ako stál takúto čiernu šatku, malo by dobre bolo vidieť, že nebola to síce aréna nejaká, ale tam to ukazovalo, že aby všetci videli, jak má tie svaly a toto, že nech sa ho azda všetci majú pred ním rešpekt. A on to mal do tváre, do očí tomu Černákovi povedať, že on o tom nevedel a tak ďalej. Špeciálne som si ho všímala, Černák sedel dole, čiže on keď stál, ten Reichel, ja som si myslela, že teraz sklopí a bude sa na ňo dívať a do očí mu hovoriť. A on viete, čo robil? Takto držal hlavu, takto hore pozeral na toho Černáka. Ani toľko sily nemal, aby teda, keď hovorí pravdu, sa mu díval do očí pri rekonštrukcii. To sú také detaily, to len na margo toho. Reichel bol presne jeho slúžka a kam sa mu nechcem povedať kam. Reichel sa zúčastnil 5 vražd. Bol aj pri tej odrezanej hlave, skákal Filipovi po hlave, keď ho Miky na narodeniny Reichela zastrelil v lese, rozskákal mu s tými svojimi 120 kilami hlavu. Toto je Milan Reichel. Milan Reichel bol, nazvem to, nakoňovaný Milanom Lučanským a Branislavom Zurianom do pozície svedka. Bola mu sľubená beztrestnosť za tieto skutky, ktorých sa zúčastnil len preto, aby usvedčili opäť Mikuláša Černáka. Milan Reichel si nikdy neodpíkal za žiadnu vraždu ani jeden deň. Bol 3 roky, myslím, zatvorený aj to za ekonomickú trestnú činnosť. Milan Reichel bol dlhšie na úteku. Keď chceli zavraždiť Mikuláša Černáka a Sviechota prišiel s holubom, že by teda Mikuláša Černáka dali dole, tak sa neišli pýtať Milana Reichela, či ho dá dole, ale prišli za jeho mamou, či by to Milan mohol urobiť. To len pre obraz. No. Kto tam... Áno, kto tam vládol. Takže to je tá predstava toho ich svedectva, tých ich rozhovorov a tých výpovedí tohto špeciálne človeka, ktorý samozrejme všade bol, ale nikdy nič neurobil a bude napodobňovať niekoho. On bol doslova dosratý z Mikuláša Černáka, musím to tak povedať.
je to ľudské, ale on je naozaj taký človek. Ja som s ním zažil tiež jeden výsluch, bolo to v prípade, keď má Šufliarský, váš najlepší kamarát svojho času. V úvodzovkách. Nič nevedela, múdry, bol to treba lumpáreň robiť. prvý námestník generálneho prokurátora, keď som robil na vraždách Černáka, tak chcel ma vystaviť trestnému stíhaniu, aby ma opäť zastavili, to bolo stále to isté, ten boj proti mne. Tak dali na mňa trestné oznámenia tu do Popradu k Milanovi Reichelovi. A postavili to na tom, že Milan Reichel, keď je teda taký všestranný svedok, tak ma mal usvedčiť z toho, že som pred Milanom Reichelom povedal, že Šufliarský je skorumpovaný prokurátor a takéto veci, že som mal vyhlasovať. Vypočúvali teda celú moju redakciu, vypočúvali aj mňa a absolvoval som niekoľko výsluchov. Nakoniec nás dali do konfrontácie v Poprade, kde som si už pod tým tlakom, a teraz poviem presne tie isté skúsenosti, o ktoré tu pred chvíľkou opísala Evka Mišiková, že nás posadili proti sebe, lebo ja som si vyžiadal konfrontáciu medzi Milanom Reichelom, ktorý ma mal usvedčovať z toho, že som teda Šufliarského mal hovárať, tak som nechal prečítať vyšetrovateľa vetu, tak mi povedzte tú skutkovú vetu, ktorej som sa mal dopustiť. Vyšetrovateľ prečítal skutkovú vetu, ako som mal hovárať Šufliarského, točil som sa na Milana Reichela a povedal som Milanovi Reichelovi do očí, povedal som túto vetu, fakt tvrdo, lebo už som mal to úplné zuby, vedel som, ako to je. A Milan Reichel sa vtedy ani mi nepozrel do očí, to bol naozaj jak keby mimo, ale pozeral smerom ani neúplne na vyšetrovateľa, povedal, nie, nepovedal. A vtedy som sa zodvihol, buchol som im s dverami a povedal som, už ma viacej neotravujte. Takže to je Milan Reichel pre vašu predstavu. Ja už len doplním jednou vetou k tej vašej otázke, že Reichel bol jeden čas vo väzbe a celý čas tej väzbe plakal, asi 4 mesiace, že normálne tam plakal, že aby mu mamička len došla pomôcť. No, pozrite sa. A tam patril a tam vyplakával za 3 mesiace takýto veľký športovec, že rozumiete, že zavolajte moju mamičku a nech mi to mamička vybaví. Veľký mafián. Kreatúra na mafiu. Že či môžeme vlastne sa dôverovať tomu právnemu systému, že tam nie sú ešte dnešné dodaj nejaké také ovplyvnenia. Nie, viete, ja si myslím, že tu tá základná otázka je v tom, že verejnosť je namierená proti, rozumiete, nehovorím, že všetci. A odborníci vedia, aké sú podmienky a niektorých ľudí to vôbec nezaujíma. Tak my práve preto, že sme boli činní dlhé roky v tejto oblasti, tak samozrejme vieme o tom. Niekoho to vôbec nezaujíma. Ale ja si myslím, že tak ako to už tu Ivan povedal, že ja si myslím, že ten súdca bude musieť veľmi zodpovedne, bez ohľadu na verejnú mienku, vyporiadať s naplnením tých podmienok, lebo ak tie podmienky budú splnené bez akýchkoľvek pochybností, tak ja osobne si myslím, ja si netrúfam odhadnúť, ale myslím si, že to bude na odvahe toho sudcu. Práve pre existenciu takej nejakej väčšej časti tej verejnosti, ktorá to vníma ešte akože oko za oko, zub za zub. Keď si toľko ľudí, že tu si treba uvedomiť, že trest odňatia slobody na doživote dostanete, to je najprísnejší trest a ten rozsah následku a teda množstvo tých obetí je súčasťou toho predpokladu, že vám môžu uložiť ako trest odňatia slobody na doživote. To nie je vždy možné. Čiže je to otázka. Naozaj je to pre verejnosť niečo iné, ale pre toho, kto vychádza
po odbornej stránke z dôkazov, ktoré v tomto konaní o tej žiadosti budú predložené a tieto sú pozitívne, tak je splnená litera zákona. Bude závisieť aj od odvahy toho sudcu vzhľadom na existujúcu časť tej negatívnej stránky verejnosti. Alebo toto nevedia všetci. Toto nevedia všetci, čo sme tu povedali. Viete, kto to vie, že ako on sa správal počas výkonu, kto sa opýta na to, že dobre, no a kam prečo nie? Melo, to nevie. Tá naša z toho Belizeho dostať diplomatickou cestou, Kosika prečo ignorujú? Veď Kosík bol únosom, tu nie je 20 rokov objasnený únos Kovačovho syna mladšieho. Rozumiete? 18 rokov je od tej vraždy. A toto musím povedať ešte v tej súvislosti toho organizovaného zločinu. Že áno, bolo tých vražd a tých zločinov medzi tými skupinami veľa. Ale jediný z týchto páchateľov, o ktorom si myslím, že nemá obdobu ktorejkoľvek bývalej takejto organizovanej skupine Branislav Adamčo, a hovorím to preto, lebo Branislav Adamčo síce na objednávku Mela, to je nešťastná kauza v Moste pri Bratislave, 18 rokov nevieme skončiť na území Slovenskej republiky tento spor. A myslím si, že ani jeden z tých najvulgárnejších mafiánov, ktorí tu pôsobili v 90. rokoch, v rokoch 2009, ešte si zoberme, v 2000 rokoch sa strieľalo Uja Guverdunu, tam, keď sa pamätáš, išiel dole Čongrády, išiel dole ten od Havaši a kopu ľudí ešte to bolo v plnom prúde, ale ani jeden z týchto mafiánov, o tom som ja hlboko presvedčená a tá dlhodobá prax, v ktorej sme boli, aj preukázala. Nikdy nezavraždili ženu a nikdy nezavraždili dieťa, ako to urobil Adamčo. To je vražda v Moste pri Bratislave, kde to mám ešte len poviem, to je tiež tak z pozadia toho organizovaného zločinu. Melo, to bol tiež špeciálna aktivita, špeciálna figura. Oni boli dvaja bratia, ten Ivan, ten bol ešte horší, jak tento. To bolo čo hrozné, no dobre, tak ten potom mal nejakú dopravnú nehodu. Ale Melo bol vo veľmi dobrom vzťahu s dvomi nitrianskými podnikateľmi, bratmi Minarovičovcami. Minarovcami. A Minarovci mali rôzne lokály a herne a ja neviem čo. A bývalý policajt, volal sa Gála, bývalý policajt, keď odišiel z policie, dal sa spoluvlastníkom, asi už predtým bandu byli, viete, tak sa stal spoluvlastníkom týchto herní a tohoto všetkého s týmito bratmi Minarovcami. No, lenže Melo ten mal vždycky málo, tak Karol Melo povedal bratom Minarovičovcom, že on chce ten podiel toho Gála, nech ho zlikvidujú. Raz aj v nejakých kúpeloch, alebo kde to bolo, tam on to zbadal, že tam niečo nehrá, tak potom sa tak troška stiahol a zobral si ochránku niekde zo Oravy, aby to nebolo odtiaľto. No ale Melovi to nedalo pokoj. Tak objednal vlastne Branislava Adamča. A teraz v tej samotnej vražde, o ktorej ja tvrdím, za celú éru toho pôsobenia od toho veľmi aktívneho 93 až 2014, tak ja musím povedať, že ja som presvedčená o tom, že ani jeden z týchto brutálnych mafiánov by nestrelil do dieťaťa za daných okolností. On bol rozvedený, mal u seba synčeka, tak dal tento Melo
zavolal Adamča s Mikolom Pajdičom a s ešte jedným z tým, ten ma aj nedávno oslovil, lebo má byť ako svedok v tej veci, aj som pojednávala na východe, že on sa bojí. No nič sa nebojte, že aj ja tam pôjdem vypovedať, že už čo čaká nás nevidí, ale už som nie až tie časy, neviem, čo mu poviete. Z kráľovského konca trasie sa celý, takže a hovorím, to sa nedá, že už to je zbytočné, to už nie je tá doba, presvedčujem, a že ja poviem, jak to bolo, že vám vytrhol ten samopal. A to bolo